Můžeme? Šťapka, dobré, všetko v pohode? Jo. Takže ahoj, vítej. Čau. Takže mám na tebe pár otázeček. Tak jsem s nima. Takže jak se ti teď v poslední době daří? V poslední době je dobrý, aj ve škole, aj ve športe. Vystrali jsme několik škol, co se týka Hodonína a Holíče. A ve športe zmenili jsme trénera, prišli jsme do Hodonína k trénovi Slezákovi a tento krok jsme už dlhšie predtým plánovali a teraz to ako vyšlo, takže se těšíme a je to super. Tak jo, a jak se ti teda líbí v Hodoníně? No, super si myslím. Aj miesto ako som ešte nevidel tak, ale ako tréningové, ako miesta, čo sa týka štadiónu a lesa, úplne super, aj posilovňa. Atmosféra v šatně? Atmosféra v šatne dobrý, ako medzi nami, vytrval sa mi to dobre, s tými šprintermi sa až teraz tak moc nepoznám, ale inak je to dobrý. Dobře, takže jak vypadaly tréninky v poslední době třeba? V poslednej dobe začali sme, no keď sme sem prišli, tak začali trošku s objemom, trošku vytrvalosť a tak. Jemne sme začali trošku posilovať a teraz už vlastne začíname behať aj na dráhe trošku úseky, rýchlosť, lebo ideme v sobotu na preteky a idem 400 a terénky sa mi zatiaľ páčia a pomaly sa do toho dostávam. Takže v sobotu na preteky, takže naladěný jsi? Jo, myslím, že jo. Kolik si tak typuješ? 50, pod 51 by to první preteky, tá 400, pod 51. By to bylo pekný. Díky. Ďakujem za túto možnosť. Ahoj. Takže první otázka, jak se ti v poslední době daří? V poslední době, no... Ja budem rozprávať po slovensky, aj keď neviem po česky, fantasticky, po anglicky a po nemecky, ale no tak budem po slovensky, zvolím tento variant. V poslednej dobe, no nič moc, lebo som bol chorý minulý týždeň, bral som aj antibiotika a tento týždeň som mal problémy nejaké, nebudem to bližšie približovať. Takže taková nepříjemnost nějaká, takže teďka trénink trošku vysazuješ. Áno, posledné 2 týždne to také voľnejšie. Takže vlastně závody teďka v sobotu asi nic? Asi ne. Ne. Budem len kameraman a jen taká podpora. Jo. Dobře, tak vrátíme se ještě trošku zpět. Vlastně ty se svým bráchou přestoupil do Hodonína, Jo. do tréninkové skupiny. Takže jak se ti tu líbí? Tak čo by som ti povedal, no všetko hlavne povedal môj brat, ale ja si to tu chválim, je to tu super. Jo, dobrý. A teda na ty závody se zaměříme teďka trošku, jelikož nezávodíš, tak můžeš typovat, jak ostatní dopadnou. Jo, dobrý, no. Tak co myslíš, jak to dopadne? Tak nejdřív si dáme třeba tvého bráchu, jak to běží. Tak bratr, no sú to prvé preteky, tak myslím, že by to mohlo byť tak okolo tých 51. Tesne alebo nad. A dvoustovku? 200 23,60. Pak třeba Patrik Sasínek. Paťo, no, Paťo sa mi v poslednej dobe veľmi páči, ako teraz tréningoval, tak jeho typujem tak okolo 53, 400 a 200, to úplne neviem ako je na tom rýchlostne, ale tak 24, 70 môže byť. Dobře, dále je tu David Kákona. David Kákona, 1500, no, David tak trojka 930 z tohto roku, z minulého, 2013, tak. To je těžké, protože on ještě neběžel. Nic to no, tak, ale tých 4,25 si myslím, že by mohol. Pri dobrom preteku. A Filip Sasínek? Filip Sasínek, to je obrovská hviezda. A ja si myslím, že on zopakuje aspoň výkon z minulej sezóny. Čiže 1,52,76. Dobře, díky moc. Ďakujem aj ja.